Najľahšia práca, akú som kedy mal, bola v pohrebnom ústave. Raz prišla vdova a spýtala sa, či by jej manžel mohol mať na pohrebe modrý oblek. Teraz je v čiernom, povedala, ale zaplatím čokoľvek, len nech je v modrom. Dokonca mi podala prázdny šek. Na druhý deň uvidela svojho muža v modrom obleku a poďakovala mi. Som veľmi spokojná s vašimi službami, povedala. Nech to stojí, čo chce. Oplatilo sa. Vrátil som jej prázdny šek a povedal, netreba platiť, bolo to zadarmo. Namietala, aspoň mi dovolte pokryť cenu modrého obleku. Usmial som sa a povedal, to nebude potrebné, madam. Včera prišla iná klientka. Jej manžel mal modrý oblek. Spýtal som sa jej, či jej nevadí, keby bol radšej v čiernom. A ona povedala, že nie. Tak som jednoducho vymenil hlavy. Starší muž ide k lekárovi na prehliadku. Lekár hovorí, ste vo výbornej kondícii na svoj vek. Aké je vaše tajomstvo? Muž sa usmeje. Každý deň chodím 5 míľ a som šťastne ženatý už 60 rokov. Lekár prikývne. Pôsobivé. A ako je na tom vaša pamäť? Muž odpovie. Dokonalá. Nikdy na nič nezabudnem. V tom vtrhne dnu jeho manželka a povie. Harold, nechal si auto bežať na parkovisku. Dvere otvorené a psa vo vnútri. Muž sa uškrne na lekára. Vidíte, nikdy nezabudnem, kde nechám svoju ženu.